Rozprávku o princeznej nahrášku mnohí poznáte. Je o princovi, ktorý si nevedel nájsť nevestu. Až jedného dňa počas veľkej búrky zámok navštívila neznáma dievčina, ktorá sa predstavila ako princezna a požiadala o nocľah. Kráľovna sa rozhodla, že túto neznámu dievčinu preverí špeciálnou skúškou a malým hráškom. Ako táto skúška dopadla a celý rozprávkový príbeh je vložený v obálke spolu s rodným listom tejto krásnej, ručne vyrobenej bábiky. Ak máte doma takú malú, krásnu, milú a vašu vlastnú princeznú nahrášku, tak táto ručne vyrobená bábika s láskou a s pozitívnou energiou je vyrobená práve pre ňu. Pre viac informácií mi môžete písať súkromnú správu alebo navštíviť môj odkaz. Ahojte!